No ja vás zdravím novým videom. Idem udiť klobásky. Zastudená na 25 stupňov. A už to tu suším nejaké 2 hodiny. Som teraz ubral tomu. To bolo na 30 stupňov. A ideme sa pozrieť. Tak to vyzerajú. No a ideme tam dať štiepku a ideme to zapáliť. Nech sa to dymí. No, tak dal som štiepku. 1 diel slivky, 2 diely buku. 1 diel čerešne, 2 diely buku. 1 diel slivky, 2 diely buku. A idem to zapáliť. Pustíme ventilátor naplno. A stačí. No. Toto som vylial, decht. Toto je naplno pustené. A už za chvíľu, už aj dymí. Vidíte? To je výhoda toho. Takže ideme pozrieť. A už sa dymí pekne. Je almázia. Ešte dáme z vrchu pohľad. Jeden. Musím schovať ten zapalovač. Takto sú tu naskladaný materiál. Dobre, zavrieme to, necháme to. Dojdeme to za 10 minút ubrať. Teraz je niečo po 21. hodine. Takže ideme sa na to pozrieť. Po 12 hodinách je teraz 9 hodín a 10 minút zhruba. No. Je teda. Dech budem musieť potom vyliať ešte. Je tam miesto trochu, ale tak. Toto si drží teplotu tých 25. Niečo. Prehodiť. Takže popri údení robím aj huspeninu z toho kolena, čo som minulý týždeň údil. Takže dal som sem do vajíčka nerezového som dal koreniny, celé korenie, štvorfarebné korenie údené. Cibula sa jedna dala, cesnak, je tam jeden veľký strúčik nakrájaný do vajíčka a domáci bobkový list. No a dáme to variť. Teraz je 10 hodín 20 minút, takže bude to do večera bublať. Je niečo pred 14 hodinou, nejakých pár minút. Takže ideme sa na to mrknúť, aký je stav. Teplota je dobrá, drží. To ide. Ešte je. A
polovice nebudem dávať. Toto je dobré. Ešte. No. Dymiť to dymí. Najprv takýto záber dáme z hora. Fúha. Pekne to vyzerá. Je takto. Ideme to zase poprevracať. Tak to vyzerajú. Krásne. No, je 16 hodín aj 5 minút. Ideme pozrieť, aká je situácia tuto. Drží si to pekne. Štiepku som dosypal. Teraz som dal zlívku. Za 2 kelínky. Od jogurtu tie veľké, čo sú kelínky. No a medzi tým som aj takúto lištu sem dal. Vlastne dokola, však idem vám to ukázať. No, takže takáto je situácia. No, nádherné sú tie klobásky. Pred chvíľou som ich otáčal tuto, tieto, ale ideme ich pretočiť, nech sú spravené. Takto. Zasuniem si ruku. Zasviním. Utreme. No. To tak sa vyzerá. Dymí to pomaličky. A pekné sú. No, takto som to dal, okolo som to spravil. Sem ešte dojdu také rohové vinkle, také čierne som objednal. Takže to tam na spevnenie. No, tak je 22 hodín 5 minút. Už to ide 25 hodín. A toto si drží. Tam už je len na dne. To už možno ešte nejaké 2 hodiny bude horeť. Toto som vylial. Pohár som vylial. A ideme pozrieť toto. Teraz takto dáme. Takýto záber. Dymí to pomaličky. A ešte dáme takýto záber. Dymí to pomaličky, tak toto vyzerá. A zase začína prskať. Takže dobre. No, prajem dobré ránko, je nedeľa 29. marca. 8 hodín, podľa letného času už 9 hodín, aj pár minút. Včera večer začalo pršať, ale lialo úplne, tak som toto takto spravil, aj toto som prikryl. Ešte je tam na dne, budem musieť dosypať. Oj. No, krásne sú. Ešte pozrieme z hora, jak to vyzerá. Takže dymí to pomaličky. No, išlo to celú noc. Som to večer vyčistil, vypol som to, vysypal som popol z toho a pustil som to znova. Dal som najprv slivku, potom som dal buk. Teraz ešte dodám buk a potom dáme slivku. No, takže teraz je 14 hodín 12 minút. Ideme pozrieť situáciu. Taká je situácia, takáto je situácia.
hora situáciu, jaká je. No, teraz je 19:25 a pridal som 2 horké čokolády. Už som minule udil čokoládu, bola dobrá, tak teraz som pridal zase. No tak teraz je 22:30 a už sa tu ľudí 48,5 hodiny, lebo tam bol hodinový posun. Takže pozrieme, štiepky je dobré. Toto som vylieval a už tam je zas dech tu napadaného. No a ideme z vrchu najprv, pozrieme. No. To krásne, to je už. Ja vás zdravím, je pondelok ráno, pár minút po 8. Teraz som sa pred chvíľou zobudil. Ideme pozrieť, čo niekto robí. Výborne, drží si tu tých 25. Nech to sa dobre naplnilo, ale štiepku pozrieť. No, vyfúkaj to preč. Už keď to takto dymí, tak už je málo. Ale je tam ešte dostatok, ale budem musieť dosypať už len slivku. Budem dosypávať. No, takže ideme toto pozrieť teda. Čokoládky pekné, klobásky tiež. No tak máme 15 hodín. Ja už to idem vypnúť, lebo už musím ísť pomaličky do práce. Zajtra ráno skoro začínam, tak idem do kamionu. Takže toto už necháme dohoreť, lebo to vysypem do toho, do vedra plechového. To je ešte najlepšie. A ideme sa na to pozrieť. No. Už to ideme vypnúť a ukončíme vlastne. Však sa dorobí od piatku od 9 hodiny. Takže od večera od 21 sa to hodí. No, na parádu. Dobre, takže týmto by som chcel ukončiť video a niekedy na budúce zase s druhým videom. Ahoj.